Teraz si predstavíme nové trvalky, ktoré nám prišli. Je to takéto Rhodanthemum v cene 2,59, potom je táto ďatelinka trifólie v troch farbách 2,59, Rhodanthemum takéto ružové, potom je podobné ako sedmikráska, takáto pekná trvalka, takisto Erigeron, to je veľmi tiež pekné, za 2,59, Levisie, rôzne farby, tie máme od €99. Potom clinčeky v takýchto farbách 2,59, takáto nevšedná zaujímavá trvalka, viola, tiež od roda Rebecca, veľmi pekná, 2,59, malý mini klinček, takisto Sempervivum, rôzne typy, rôzne kultivary. Ďalej tu máme sedum, buď panašované listy, takéto zaujímavé trojfarebné, dvojfarebné, čierne, alebo klasické, skalkové, kvitnú od leta do jesene. Veľmi populárna Telosperma, 4 farby, rovnako je táto čierna od roda Alpina, tá je tiež veľmi pekná, taká prízemná a takto zaujímavo kvitne takými bielými kvetmi, 2,59. Potom máme takéto Delospermum, zase viac ťahavé, rovnaká cena, a potom je takéto malé, takéto mini doskalky, tiež vhodné, 2,59. Tu nám máme dvojfarebnú machovičku za €59. Takéto eševierie takýmito zaujímavými kvetmi kvitnú 2,99. A potom Delospermum máme aj v takomto košíku 6,99. Tešíme sa na vás.